naše tipy. Naše tipy na tento mesiac sú: z kompozitov sme pre vás vybrali dub Antik z kolekcie Next Step značky Barlinek. Hrúbka je 6 mm aj s podložkou. Z drevených podlah dub Joy, kolekcia Sense, prírodný olej. Akustický stenový obklad Ruby, ktorý je praktický, elegantný a izolačný. Profilovanú lištu bielej farby. Z našej ponuky dverí sme pre vás vybrali tieto akciové dvere, akciový komplet Harmony, dvere so skrytou zárubňou, bez konkurenčnej cene. Ak chcete vedieť viac o týchto produktoch, navštívte jednu z našich predajní. Nezačala som sa smiať.